my sme na vyššej šuli mieli to B-riadovne, a to sme mieli, ja neviem, koľko hodín, 4 alebo 5 hodín serbštiny. Potom sme mieli to A-riadovne. Na našich šulách, na rozšírenej vyššej šuli, to DB, nie so jara uskutkovala. Also, štož nastupa ličbu hodín serbštiny, te B-riadovne sme mieli 1 hodinu jace serbštiny, hač to A-riadovne. Hevak te předmety, te su so potom do toho, su so vši předmety mi neboli serbsce podávali na rozšírenej vyššej šuli. Hač na fyziku, chemiu tu Lajs podawał, fizyku jeden wučer był, który się hodiny miał pola nas, ale potem su to podawali nasi ludzie, ale to szło potom też biologia, byście serbsce, to by szło potom, my nie byli Niemcy.